najprv uvediem do súvislostí, kvôli ktorým sa teda koná vlastne táto prednáška. A je to teda publikácia, ktorú sme vydali takto pred rokom, ale vlastne v priebehu tohto roka vznikli intervencie do tejto publikácie od autora Svätopluka Mikitu. Takže v rámci toho ako keby usporiadúvame nejak, dá sa povedať, taký nový krst. A je to vlastne, je to séria, ktorá sa venuje odkazu autora Stana Filka, čo je neoavangardný umelec, ktorý sa narodil v roku 1937, zomrel v roku 2015. A Stredoslovenská galéria vlastne takú rozsiahlu zbierku diel, archívnej povahy, zväčša papierové väčšinou diela. Takže v rámci toho už niekoľko rokov tu prebieha taká akože stála, nestála expozícia tohto autora, ktorá ale nie je úplne exponovaním priamo jeho diel, ale skôr vždy vlastne nejakými autorskými výstupmi umelcov úplne inej generácie súčasných umelcov, ktorí reagujú na teda odkaz Filkovho diela alebo vôbec teda na nejakú časť toho jeho diela. A v rámci toho teda už vzniklo, toto je teda posledná, je teda 8. séria, vzniklo niekoľko sérií, ktoré sú vlastne aj v takejto publikačnej, majú aj takúto publikačnú a dokumentačnú podobu. A toto je teda posledná z nich. Autorkou grafického dizajnu je Barbora Demovič a vlastne, ako som hovorila, tú intervenciu realizoval Svätopluk Mikita a sú tu teda dve verzie. Je možné to teda mať takto spojené so všetkým, celou tú históriou tých predošlých, alebo aj len teda osobitne. A jedno je takáto perforácia, ktorá ako veľmi pekne aj, ja neviem, tieňuje a tak ďalej. Vychádza teda z jedného diela, z Filkovho konkrétneho diela zo 60. rokov, z konca 60. rokov, taká perforované plexisklo. A sú to teda vlastne čísla countdownu rakety, hej, keď štartuje, ako sa odpočítava od 9:00 po 1. A druhá verzia je vlastne takáto pretlač, ktorá takisto teda vychádza vlastne z inšpirácií Filkovým dielom. Volá sa to Hall. Je to limitovaná edícia vo oboch prípadoch, takže vlastne toto je také základné uvedenie a ten vlastne aj text, ktorý je potom v takej širšej podobe v tejto publikácii, tak vám ho nejak ako zhrniem, zostručním a vlastne iba rámcovo možno k tomu poviem, že je to taký nový pohľad na tento autor, teda Svätopluk Mikita, neviem do akej miery ste teda oboznámení s tvojou tvorbou, dá sa už povedať, že slávnym, aj veľmi medzinárodne oceňovaným autorom, aj teda bol vlastne od 60. rokov a v rôznych etapách a viac alebo menej a dneska opäť ako už po smrti je znova doceňovaný a znova akože je bádaná tá jeho tvorba a preskúmavaná a tento pohľad, ktorý vlastne ja som si zvolila, nie je typický pohľad na tú jeho tvorbu, väčšinou tie perspektívy ako na to tí výskumníci, bádatelia nazerajú, sú teda skôr iné a vlastne ja som si zvolila takú ako feministickú perspektívu, ktorá dá sa povedať v slovenskom prostredí nie je príliš rozpracovávaná alebo aplikovaná na to historické umenie, že častokrát sa stáva, že hovoríme o ňom hlasom, ako o ňom hovorili tí doboví ľudia, ktorí žili pred tými desiatkami rokov a tak ďalej, alebo proste v nejakých alebo sa pestujú isté typy tradícií a tak, takže vlastne je to, myslím, že zaujímavé pozrieť sa na to takto. Je to veľmi ako aj z tohto feministického pohľadu v podstate veľmi príznaková tvorba v niečom, alebo časť tej tvorby, lepšie povedané. No a súčasne vlastne, čím sa budem zaoberať dnes, sú aj vlastne veľmi špecifické okolnosti, podmienky vlastne toho socialistického modernizmu, ktorý vlastne, kedy ten Filko nastupoval v 60. rokov, čo vlastne modernizmus ako taký, či už na západe alebo východe, má svoje a dneska teda veľmi kritizované špecifika, ale vlastne ešte ten socialistický takisto je osobitý. No a súčasne ten Filkov osud bol, že v tých 70. rokov počas teda také ako tej československej normalizácie
bol v podstate vylúčený z oficiálneho umenia, takže vlastne sa stiahol do také ako skôr neoficiálnej scény alebo venoval sa ako nejakým okrajovým možno žánrom, ako monumentálnym realizáciám a podobne. A potom vlastne začiatkom 80. rokov emigroval cez Nemecko do New Yorku, takže vlastne tá jeho tvorba zasahuje aj vlastne do obdobia newyorských kultúrnych vojen, ktoré ako poznáme všetci, éra AIDS, éra proste kreku a tak ďalej, repu, hocičoho. A vlastne súčasne po tom 89. sa opäť vrátil, potom ako páde železnej opony sa vrátil vlastne do toho ešte vtedy bývalého Československa a vlastne aj tá jeho tvorba vlastne rozpráva o tom zložitom období tej ako vlastne neoliberálnej tranzície 90. rokov, ktoré bolo teda tiež veľmi unikátne a takisto je veľmi slabo reflektované zatiaľ v našom prostredí. Ešte možno živé. Takže vlastne budem o tom rozprávať akoby tak chronologicky. A ja som sa teda veľmi podrobne zaoberala samozrejme výskumom tejho práce, jednak jeho umeleckým archívom, ale aj rôznymi ako zdrojmi od vlastne dobových kritík a tak ďalej. Keď som spomínala tú feministickú kritiku, tak tam budem ako používať také pohľady, ktoré tiež licujú, ako zodpovedajú tej dobe, ako sa vlastne, čo on tvoril a čo v tej dobe vlastne a ako sa na to pozerali už feministky, ako zhodnocovali vlastne ten typ umenia, ktorý on tvoril, takže vlastne aj ako také dobové texty, že menej vlastne súčasné feministické texty, ako vlastne tie z tých ako období, kedy vlastne tá tvorba vznikala. Toto je teda Stano Filko, ako sám seba potom ako interpretoval v rámci jedného diela. A možno len taký základný úvod, že tá jeho tvorba je historicky vlastne zaraďovaná aj v podstate interpretovaná najčastejšie ako vlastne, alebo je zaraďovaná do globálnych konceptuálnych tendencií a týmto spôsobom je teda aj interpretovaná, aj keď vlastne v dnešnej alebo v súčasnosti aj vlastne aj tie konceptuálne tendencie v rôznych častiach sveta, či už sme hovorili o Južnej Amerike alebo o Slovensku, o východnej Európe a tak ďalej, vznikali vlastne za veľmi odlišných podmienok a mali svoje veľmi špecifické podoby, čo bola aj tá podoba teda tej jeho tvorby. A toto vlastne, to jeho zaradenie do toho konceptualizmu súvisí najmä s tým, že v tom období toho jeho nástupu, v tých 60. rokoch, sa vlastne jeho taká prvé také, alebo jedno z najzapamätateľnejších diel je, keď spolupracoval s Alexom Linárčikom a Zitou Kostrovou na projekte manifestu a ready-made eventu HubSoc. A to bol teda HubSoc 1, vznikla tam teda ďalšia potom séria HubSocov a to bolo teda v roku 1965. A aj ten HubSoc 1 má ešte ako podtitul Bratislava od 2. až 8. mája 1965 a vlastne bolo to vlastne ready-made event, ktorý vznikol takou ako apropriáciou, prisvojením si časovo a priestorovo vymedzenej reality konkrétneho mesta Bratislavy. No a potom vlastne pokračoval ďalším vlastne HubSocom 2, ktorý mal podtitul 7 dní stvorenia, čo vlastne bolo vymedzenie časové obdobia medzi 25. decembrom a 31. decembrom 1965, čo zase veľmi také ako špecifické obdobie. A tento model toho, nazýva sa to aj sociálny happening, a potom rozvíjal samostatne, už bez teda Alexa Mlynárčika a vznikla tretia séria HubSoc 3, akcia Univerzál, oltár súčasnosti v roku 1966, kde už si prisvojil skutočnosť celého Československa s jeho životom, minulosťou, budúcnosťou v priestore a čase až vlastne HubSoc 4, ktorý mal ako pokračovanie názvu Vesmírne cestovanie v roku 1967, kde už vlastne išlo o dimenzie celého vesmíru. Takže toto je taký ako základný nejaký bod kľúčový alebo zlomový v rámci ako jeho tvorby. A jeho vlastne také veľmi zásadné dielo, ktorému sa budem venovať z tohto obdobia tých 60. rokov, je prostredie v podstate bytového inventáru, vlastne tu môžete vidieť na obrázku, ktoré malo názov Obydlie skutočnosti súčasnosti. Je to z roku 1966, ktoré prezentoval v galérii na Karlovie námestí v Prahe v roku už 67, kde vlastne inscenoval, ako je teda vidieť na tom obrázku,
sériu 30 oltárov súčasnosti, ktoré vznikali ešte skôr, teda datuje sa to od roku 63 až po 66, kde vlastne komponoval, tak ako divadelne komponoval elementy z každodenného života a vzniklo k tomu nesmierne množstvo recenzií, aj vlastne zahraničných. A táto práca, toto prostredie na tú dobu ako veľmi unikátne, bolo analyzované najmä v tom čase vo vzťahu k surrealizmu a k informelu. A bolo to ale súčasne performatívne prostredie, kde predstavil vlastne Filko v rolách živých sôch nahé modelky, ako vlastne je vidieť tu na tom ďalšom obrázku. A z pohľadu tzv. Politiky videnia, čo je taký slávny text z roku 1971 od Lindy Nochlin, ktorý sa nazýva Why Have There Been No Great Women Artists? A ona tam používa takýto výraz politika videnia a analyzuje vlastne v tom texte režimy reprezentácie ženských subjektov, a tiel, ako sú reprezentované. A v tomto zmysle teda môžeme o tom hovoriť, že pozícia teda tých žien, tých nahých modeliek bola v rámci inštalácie konštruovaná ako veľmi patriarchálne, čiže cez predstavu takého súkromného sveta, ktorý on sa tam snažil ako nainscenovať, že zrazu vstúpite do toho ako semi-poloverejného priestoru galérie, ktorý ale tomu sa dostanem neskôr, vizujete sa, prezlečiete sa tam a takéto ďalšie veci sa tam diali, ale ktorý začnete pociťovať ako svoj, ako súkromný. Čiže cez predstavu ako takého súkromného sveta, kvázi nejaké mizanscény domácnosti, ako by takého by to mala byť, ktorá je akože tradične majetkom muža, táto scéna, hej? Alebo určite v tej dobe tomu takto bolo. A často i dodnes. A tak tie nahé, vlastne veľmi neindividualizované ženy, vlastne bez tváre, hej, v maskách, v plynových maskách, boli dobová kritika, napríklad slávny kritik Pierre Stany, o nich hovoril ako predmety estetickej kontemplácie, takto sa akože bolo na tie bytosti ľudské nazerané a boli vlastne úplne redukované na nejaké odsudzené objekty, alebo teda respektíve subjekty. A ten znepokojujúci ako prvok plynovej masky, čo on tam použil, zase môžeme ako vykladať v tom kontexte topovojnového sveta, studenej vojny, môže sa nám javiť ako taký odkaz na hrozbu jadrových alebo možno chemických zbraní. A zase ale z tej feministickej perspektíve by bol čítaný ako taký ovládajúci mužský princíp. No a medzi tými ako pasívnymi a vlastne fetišizovanými telami tých modeliek sa súčasne v plynovej maske pohyboval aj kurátor Zdeněk Felix. A jeho príhovor s výkladom celej tej situácie bol vlastne reprodukovaný z magnetofónovej pásky a vlastne medzi tie akože v podstate hierarchizované živé sochy sa mali zaradiť aj diváci a ich vlastne prezlečenie sa do špeciálnych odevov s prezúkami malo takisto umocniť to akože stelesnenie, taký ten embodiment a vlastne rovnako aj ako ich vôbec celé to situovanie v tom zinscenovanom vlastne kvázi súkromnom priestore, s tým, že tie rúcha, ako je to teda tiež tam z časti vidieť možno na tom obrázku, boli pomalované Dávidovými hviezdami a Kristovými krížmi a čo vlastne aj v neskôršej tej Filkovej tvorbe je taká veľmi Filkova obľúbená symbolika starého a nového zákona, ktorá odkazuje samozrejme na judeokresťanskú civilizáciu a nutne aj vlastne na jej teda v podstate patriarchálnu históriu sexuálnej represie v rámci vlastne celé stáročia až teraz tisícročia sa perpetuujúceho sa modelu dualistického konceptu toho, že oddelenosti kultúry a prírody, že niečo je kultúra, niečo je príroda. A súčasťou tohto prostredia obydlia sú v skutočnosti súčasnosti boli teda takéto umelecké diela, jednotlivé oltáre, ktoré boli vyrobené z recyklovaných, priemyselne vyrobených vlastne drevených nábytkov, aké vlastne Filko používal v podstate počas celej svojej tvorby a boli komponované buď do symetrických, alebo tu je to teda lepšie vidno, niektoré boli symetrické, niektoré vlastne mali asymetrické formáty a boli pomalované vlastne zlatými, striebornými a bielými pigmentami. Asamblážované boli do takých ako reliéfov s nabitými
z nabitých klincov, a vlastne prázdnych nábojníc, ale aj krucifixov, drôtov a tak ďalej. A do nich ešte Filko vlastne vkladal malé zrkadielka. A spolu s tou ako typickou zrkadlovou polohou, ktorú tu vlastne prvýkrát použil a potom vlastne opakoval vo viacerých ďalších svojich prostrediach. Mali ako keby, vytvárali vlastne, že máte všade okolo seba veľa zrkadiel, pod sebou okolo seba a tak ďalej a deje sa to, že ako keby vlastne tak kinematograficko-iluzionisticky sa tak ako roztriešťujú, fragmentujú tie tela, ktoré sú tam prítomné vo vnútri tej inštalácie a násobia sa perspektívy a s týmto teda veľmi ako obratne a sofistikovane pracoval a súčasne aj takzvanú akože skopofilickú alebo takú reverznú akože slasť, ktorú vlastne rozoberala Laura Mulvey v texte Visual Pleasure and Narrative Cinema z roku 1975 a analyzovala ju z takých ako freudovsko-lakanovských pozícií, kde vlastne, ktoré úplne ako vlastne na túto situáciu veľmi dobre, ten jej popis veľmi dobre sedí na tú situáciu. A tie plochy oltárov, ako teda tam aj vidieť, ďalej vlastne Filko ešte naviac kolážoval takými erotickými reprodukciami a tie boli zase vyberané z tej pozície takého mužského pohľadu, takzvaného male gaze, v ktorom je podľa Mulvey takéto maskulínne nositeľom subjektivity, kým feminínne, ktoré nie je tvorcom významu, je objektifikované. Vlastne ona to rozoberá najmä v súvislosti s filmami, Hitchcockovými filmami a tak ďalej, dobovými, ale vlastne takisto je to aplikované vlastne aj na to dobové vlastne umenie. Čiže okrem tak ako veľmi heteronormatívne, ešte stereotypizovaných takých tých ako tzv. Pin-up girls, ktoré tam on použil ako tie obrázky tých dievčat, použil napríklad aj obraz vlastne vtedajšieho filmového sex symbolu Bridget Bardot, ako je teda tam na tomto obrázku a vlastne tie mužsky choreografované, vyzývavé ženské pózy na obrázkoch kontrastne vlastne kombinoval s reprodukciami kresťanských svetíc alebo Madon, ktorými pracoval ako s takou rigidnou moralizujúcou zložkou a budoval vlastne napätie obrazu takýchto ako kontrastných obrazov alebo úplne postav, vlastne kontrastne štilizovaných postav žien. A jeho cieľom bolo, alebo podľa jeho rôznych dobových vyhlásení a aj textov a tak ďalej, vytvoriť taký obraz také ako falošnej spirituality. A oveľa neskôr, vlastne už v roku 2008, tieto oltáre v súčasnosti v Filko vystavil v Galérii mesta Bratislavy a tu už ako veľmi priamočiaro ich dal do súvislosti a v takom aj ako sebahistorizujúcom odkaze. Sebahistorizácia je tiež taký prvok, s ktorým on ako veľmi pracoval. A dal ich vlastne do súvislosti so starozákonnými vlastne prorockými textami o Noémovej arche, že už tá výstava vlastne pracovala s ideou Noémovej archy a tak ďalej. A podľa rôznych legend alebo aj svedectiev tá vlastne jeho fascinácia tou ako skazenosť sveta, Noémová archa, tieto vlastne všetky súvislosti, to malo ako vychádzať z rozprávania jeho starého otca v detstve, kedy vlastne tento príbeh bol nejaký asi jeden z tých silných, ktorý mu utkvel. A po vlastne tejto pražskej výstave nasledovala v zápäti v roku 1967 výstava, ktorá mala názov Externé prostredie komunikácia. Tá sa odohrávala v Bratislavskej galérii Cipriána Majerníka a tu zase predstavoval k tomu, nemám tu teda obrázok bohužiaľ, ale prezentoval tu sochy architektúry, čiže také ako úplne vlastne zase také opozitum vlastne takéhoto poňatia. A malo to ako keby zdôrazňoval tam taký ako maskulínny princíp, ktorý oproti vlastne tomuto obydliu bol semanticky artikulovaný opačne. Už nie ako súkromný, ale tak povediac verejný fetiš, čiže ako technológia alebo technologický progres a tak ďalej. A oproti
takému ako internému prostrediu toho obydlia vznikol potom teda takto pandant z takého externého životného prostredia, ako vtedy vlastne sa pracovalo s termínom životné prostredie, čiže prostredie, v ktorom vy žijete, nie v zmysle takom širšom, ako ho používame my dnes. A vlastne, a teda v tom socialistickom prostredí sa s tým takto pracovalo a toto vlastne neskôr rozvinul toto uvažovanie v ďalšej svojej práci, ktorou je vlastne univerzálne prostredie z roku 1967, ktoré tiež tam môžete vidieť na obrázku. Ale vlastne už aj predtým tie tak ako jasne diferencované alebo rodovo diferencované role konštruoval aj predtým v rámci ako iných diel, ako napríklad Asambláž, Detko, babka počúvajú rádio z roku 65, kde vlastne iné nájdené predmety atribuoval žene ako tej babke, iné mužovi, napríklad žene pletený košík alebo hrniec a mužovi koleso, ako inventorovi a vynálezcovi a tak. Aby vlastne pracoval od začiatku v tej svojej práce s takouto ako binárne cizelovanou vlastne ikonografiou a vlastne a narábal s takou ako vzťahovosťou tých rozporných polôch, ktoré komponoval. A vlastne na Filkovo dielo sa vlastne učebnicovo vzťahuje väčšina stereotypov, ktoré boli artikulované feministickou kritikou od 70. rokov a medzi ne patrí napríklad bipolárny pohľad na aktívneho muža ako predstaviteľa pokroku a pasívnej ženy, ktorá v 60. rokoch pre Filka reprezentovala rozkoš a lásku najmä a potom povedzme v 80. rokoch najmä plodnosť a materstvo. Čiže tiež sa to vyvíjalo, že tie ženské figúry, ako menil sa ten jeho pohľad na tie ženské figúry, takýmto spôsobom, ale veľmi ako tradičným povedzme. Do nejakej miery. Univerzálne prostredie, toto teda bolo prvým vlastne architektonicky poňatým multimediálnym environmentom, pretože tie predošlé, ako vlastne aj to obydlie, ktoré som ukazovala, boli konštruované inštaláciou viacerých prvkov a toto bolo také ako celistvé. A sám Filko komentoval slovami, že tu ešte dával do protipolu erotiku a techniku a zatiaľ čo už v nadväzujúcom, v ďalšom vlastne v tomto environmente, veľmi blízkom ako v ďalšej ako verzii toho univerzálneho prostredia. Toto sa volalo poézia o priestore a kozme. V ďalšom, tento ďalší už bol poňatý len ako oslava internacionálneho priestoru, do ktorého cez také popové adaptácie, tak povedať tatlinovsky, inkorporoval do umenia techniku. Čiže Filko to nazýval vlastnými slovami, hovoril o tom ako folklór priemyselnej civilizácie. V podstate všeobecne program celej tej ako východoeurópskej neoavantgardy, hoci bol teda politicky nekonzekventný, ale bol deklarovaný ako taká snaha objektivizmus v protiklade bol ako vymedzovaním sa voči subjektivite toho privátneho estetického vkusu. A či už buď priamo vo svojich vyjadreniach alebo v textových záznamoch aj Filko v priebehu svojej tvorby kritizoval veľmi často typický mešťanský habitus, na ktorý ale nazeral prevažne ako na životný štýl, čiže nie cez nejakú štruktúrálnu kritiku systému, v ktorej by ten životný štýl mohol byť chápaný povedzme Bourdieuovsky, Pierre Bourdieu odkaz, ako nejaký triedny prejav. A podobne ako, dajme tomu už potom v 90. rokov, kedy vlastne Filko mal už také transhumanistické ašpirácie, už aj v tých 60. rokoch vlastne čerpal inšpirácie z progresívnej technokratickej perspektívy priemyselnej civilizácie, veľmi typicky. A presne tieto isté zdroje vlastne ovplyvnili aj modernistickú architektúru na Slovensku a jej utopické vrcholy z tohto obdobia. Poznáte všetky slávne stavby od Dedečka, Slovenská národná galéria, Nový most, Kamzik a tak ďalej. A vlastne, ktoré sa teda rovnako aj teda tá architektúra alebo aj to dobové umenie sa vymedzovali voči takým ako dobovým predpokladom toho leninského materializmu. A týmto sa zaoberajú aj rôzne kritici, napríklad príklad Edith Andráš v jednom zo svojich textov uvádza, že
zatiaľ čo konceptualizmus hral pri kritike modernizmu v západných krajinách aktívnu rolu, jeho lokálne východné varianty v ňom boli pevne ukotvené, že práve naopak vlastne nestávali sa kriticky voči nemu, lebo boli v opozícii, alebo bol v opozícii práve k tomu vlastne leninskému materializmu. A v týchto interaktívnych, vlastne imerzívnych prostrediach, ktoré mali takú ľudskú mierku, väčšinou 5x5 a výšku 3 metre, čiže ste tam sa do toho vnorili a akurát vás to ako pohltilo to prostredie. A v nich bol divák, a Filko to často zdôrazňoval aj v tých dobových vyjadreniach, súčasťou diela, ktoré malo byť takým odrazom prisvojenej reality. Pričom v procese jej prisvojenia sa ten divák stával súčasťou vlastne toho živého obrazu. Čiže vy ste tam videli aj iných divákov, ktorí boli súčasťou toho celého, a typickými prvkami týchto prostredí, okrem tej teda už spomínanej štruktúry zrkadlovej podlahy, boli aj rôzne dynamizujúce audiovizuálne prvky, ako často vysielajúce rádio alebo magnetofónový zvuk, diaprojekcie tam boli. A preto vlastne tieto jeho prostredia boli zaraďované takisto do kontextu svetelno-kinetického umenia a často, alebo boli interpretované aj z pozície spektáklu. A v súvislosti napríklad s Marshall McLuhanovými mediálnymi teóriami o médiu rozširujúcom schopnosti a psychické alebo sociálne komplexity človeka. A súčasťou týchto prostredí boli typicky aj mäkké steny z umelej sieťoviny, ktoré boli tak ako veľmi performatívne vrstvené v rádoch po obvode a s ich vlastne veľmi senzuálnymi kvalitami. Filko experimentoval ešte pred svojimi monumentálnymi mäkkými architektúrami, ktoré patria k tým ako najslávnejším jeho dielam, napríklad Kozmos alebo Dýchanie. To sú tiež vlastne z poslednej tretiny 60. rokov diela, alebo z roku 1970. A tieto diela ako také nafúkovadlá, ktoré jedno dýchanie dýcha, ten kozmos, doňho môžete vojsť ako veľkého stanu, a tie zase majú v tomto období, v tých 60. rokoch, svoje analógie v mäkkej architektúre, tzv. Mäkkej architektúre, ktorá sa vlastne na také veľmi experimentálnej úrovni realizovala, vznikala teda v kontexte hippie kontrakultúry v USA napríklad, a politicky potom neskôr, alebo politicky potom skôr v anarchistickej, než práve v tejto modernistickej tradícii. A na priesvitných závesoch v univerzálnom prostredí, ako vidíte, boli umiestnené spolu s raketami alebo vesmírnymi telesami aj tak nerukopisne pop-artovo poňaté zobrazenia ženských aktov, ktoré boli striekané elektrickou pištolou a cetónovými farbami podľa šablóny. A zase ženské postavy boli eroticky fetišizované, nielen teda s tým spôsobom štilizácie, že tu je to je vlastne už priesvit z toho, ale vlastne takým ako celostným poňatím vôbec celej tej inštalácie. Čiže ohraničujúco vlastne kotvená, transparentná látka evokovala kvázi nejaké projekčné plátno, by sme mohli povedať, a s takými ako voyeuristickými kvalitami. A inštalácia akoby tak komponovala také obrazy vlastne vytúžených alebo vysnených výjavov lascívnej tieňohry, ale zase to anonymizované vlastne poňatie figúr, že neviete, čo sú to vlastne za ženy, a cielilo opäť na takú ako vizuálnu rozkoš. A vlastne, ktorá ako som spomínala tú Lauru Mulvey, ktorá zase mala byť podmienená tou ako symbolickou kastráciou ženy. Čiže ako o tom vlastne, ako sa to rozoberá v takom tom ako lakániovskom odkaze, kde sa hovorí o kastračnej úzkosti muža zo straty moci alebo kontroly. Čiže tá žena vlastne bez tváre je takto ako kvázi vykastrovaná. A podľa svojej autorskej knihy, ktorú Filko vydal v roku 1970, videl
videl v tejto komplementarite týchto ako symbolov, takú ako symboliku človečenstva a techniky a vo vnútri sa bola diaprojekcia, ktorá vlastne komponovala taký ako veľký narratív dobývania kozmu, ale aj takú malichernú estetiku vlastne masovej kultúry, ktorá podľa Filka usmerňuje teda ako túžby ľudstva. To je vlastne taký ako obdobie takého veľkého nástupu konzumu, aj keď zase to bolo iné v tom bývalom východnom bloku. A vlastne tie túžby ľudstva Filko načrtol obrazmi rýchlych aut a takých idolizovaných pin-up girls, ktoré sú akože zase majú byť takými ako signifikantami mužského druhého. No a tie obrazy takéto generalizovanej sexuality mali predstavovať, citujem zase z jeho textov, chladnú erotiku vesmírneho veku no a vlastne práve na toto prostredie potom materiálovo zase nadviazala inštalácia Poézia o priestore a kozme, ktoré vzniklo v roku 67-68, bolo vystavené na expo, na takom slávnom expo v Osake v roku 1970 a tu už sa, ako som aj predtým spomínal, výlučne venoval téme času a vlastne v tej dobe veľmi živej téme expanzie do vesmíru. To boli také prvé, bolo to obdobie veľké nádeje ohľadom perspektív možnosti preskúmavania vesmíru a tam vlastne sa objavujú motívy, taký schematizovaný motív mesiaca a rakiet a zase v rámci svojej stratégie vytvárania pandantov Filko používal podobné formáty aj materiály vo svojej kozmologickej, lebo venoval sa ako veľmi systematicky také ako povedzme kozmologickej línii a súčasne erotickej, mal takú erotickú časť svojej tvorby. Čiže vytváral ako v svých oboch akoby presne pandanty. A tieto, ako to bolo teda v rámci toho univerzálneho prostredia, takéto schematizované ženské siluety v životnej veľkosti striekal aj v rámci akrylátom cez šablónu, aj na iné typy materiálov v rámci iných diel. Napríklad vytvoril sériu takých textilných roliet v roku 66, alebo vytváral pneumatické sochy z podobného obdobia, kde zase sú obrysy ženských figúr a ktoré by mali predstavovať ako také oddychujúce Venuše a súčasne ale slúžiť ako madrace, nafukovačky, podušky a tak ďalej. A vlastne rozpracovával akoby takúto ikonografiu, ktorá sa postupne, ako som aj predtým spomínala, časom vyvinula od takých tých dievčenských erotických postav k takým materským idolom. A vlastne, ale takáto prvotná verzia z tohto obdobia vyústila do takej typológie, ktorej sa roky venoval a nazývali ju Šeherezáda, tú femme fatale. A takisto ale veľmi typicky pracoval s vyabstrahovanými rodovými znakmi, čiže to sú vlastne takéto. A cez vlastne cez to vlastne také formálne aj obsahové zjednodušenie tých vlastne primárnych sexuálnych znakov, a to nielen tá vagíny, prs a tak ďalej, a ich vlastne používal aj v 80. 90. rokov a v tom potom teda používal v tom neskoršom období najmä takýto ako veľmi maliarsky podaný kosoštvorcový piktogram a často v súvislosti s paleolitickými Venušami a z tej doby, ktoré teda vytváral a pracoval s ich takými ako ikonickými znakmi plodnosti, čiže aj tie Venuše mali samozrejme zvýraznené boky, prsia a vlastne tie ženské figúry teda ako redukoval len na ich pohlavie a ako to teda popisuje Simone de Beauvoir v svojej slávnej knihe Druhé pohlavie, ktorá vlastne bola vydaná v roku 1949 v povojnovom období, ale preklad tejto knihy bol práve v Československu vydaný až v roku 1967, takže to je tiež vlastne z tej éry. A k Filkovým politicky angažovanejším prácam
patrí dnes už teda neexistujúce prostredie, ktoré malo názov Katedrála humanizmu, je to z roku 1968 a to predstavil na také veľmi dôležité medzinárodnej výstave Danuvius v Bratislave. Teraz nedávno bola aj výstava v Slovenskej národnej galérii týkajúca tejto výstavy. A to bola výstava, ktorá mala obrovský vysoký záujem, zaznamenala verejnosti a niekde som čítala, že po jednom mesiaci tam slávnostne už bol 10 000 návštevník. To sú ako nepredstaviteľné vlastne mierky v dnešnej dobe, že takéto množstvo ľudí sa zaujímalo vtedajšie súčasné umenie, chodilo do galérií. A súčasne to bola výstava, ktorá bola tak nadlho takou poslednou vlastne prehliadkou súčasného v tej dobe experimentálneho umenia, ktorá vlastne tá výstava sa uskutočnila veľmi tesne po intervencii vojsk Sovietskeho zväzu a Varšavskej zmluvy do Československa v roku 1968 a súčasťou tejto filkovej inštalácie v rámci katedrály humanizmu bola aj diaprojekcia tam to vlastne je vidieť na tej ďalšej fotke v rámci tej diaprojekcie bežali takéto novinárske portréty vlastne predstaviteľa reformného socializmu Alexandra Dubčeka, ktoré Filko prebral zo vtedajších médií alebo z mediálnych agentúr. No a v poslednej táto práve výstava alebo toto dielo mu potom úplne spôsobilo, vlastne zmenilo život na to ďalšie obdobie tých 70. rokov, kedy mal veľmi obmedzenú činnosť, alebo verejnú činnosť, umeleckú činnosť. A v tej poslednej tretine 70. rokov, počas už vlastne konsolidačného procesu tej československej normalizácie, vlastne ich vlastne Filko takto premaloval už v rámci potom riešenia bielej problematiky, bielom priestore, a premaloval teda tieto analogové fotografie, zosústiažnil ich s ďalšou svojou sériou Transcendencia a vlastne keď sa pozeráme na tieto práce z dnešného pohľadu, ktorý je už taký ako citlivený samozrejme na dobové tendencie takého implicitného a skrytého politizovania estetických otázok, môžeme hovoriť o tom, že Filko tu zachytil podobne ako v tej sérii Transcendencia, zo svojho vlastne sérii fotografií zo svojho osobného archívu, fotografií z ciest, kedy bol v Paríži, v Osake, neviem kde, a už potom ale nikde v tých 70. rokoch, akúsi takú ako impotentnú potencialitu celej tej éry, kedy tie 60. roky boli neuveriteľné a podobne neuveriteľné potom aj tie 70. iným spôsobom. A kedy vlastne v tých 70. režim ten vlastne režim eticky zoslabol, ale vlastne naďalej pretrvával v podobe faktického režimu a všeobecne netýkalo sa to len východného bloku, ako sa zdá možno mnohým dnes, ale vlastne všeobecne v celej Európe, aj teda na západe, tie 70. roky sú spojení s veľmi takým konzervatívnym obratom hodnôt a s takým ako kultúrnym konzervativizmom, ktorý sa prejavil či už v oficiálnej kultúre, alebo aj rovnako teda v disente. A vlastne liberalizačné procesy, ktoré sa rozbehli v tých 60. rokoch, vyústili do formalizácie reformných hesiel, narastajúcej byrokratizácie, zvýšenej stranickej kontroly nad kultúrnou politikou štátu a tak ďalej. Čiže okrem nejakých periód takých ruptúr sa Filko nezaujímal, dá sa povedať, artikulovanejší postoj k politickému životu a jeho univerzalizmus bol ukotvený v takom ako modernistickom bipolárnom svete. Je to tak alebo onak a či už telesného pôžitkárstva versus teda tej spirituálnej trízne alebo toho West and the rest a tak ďalej. A tento bol samozrejme zasadený do tej politickej rivality, geopolitickej rivality studenej vojny. A vo svojom neskorom období systematizácie tvorby zaujal ešte esencialistickejší postoj, keď vlastne v svojej také ako tranzistorickej perspektíve, ktorú vytvoril, veľmi singulárnej, interpretoval vývoj celej civilizácie a v podstate evolučný model sveta, do ktorého začal ale zahrňovať aj také kreacionistické momenty, veľmi špecificky.
A v roku 1970, v týchto ako teda prelomových časoch, začal popisovať v takom liste priateľom, ktorý napísal a tak ďalej, svoju prácu ako tvorbu troch ciest. To je taký základný výklad vlastne jeho farebného systému a sformuloval takú ako triádu, ktorá mala ktorá nadväzovala vlastne aj na náboženské idei vlastne spasenia, mala postihovať podstatu života a považovali ju za akýsi výťažok svojho systému farieb, ktorému teda sa začal venovať. A do toho vlastne adaptoval presne ten religiózny trinitarizmus, zvlášť to biblické trojstvo tela, ducha a duša. Sám pracoval aj s týmito termínmi body, spirit a soul. A aj takto po anglicky. A vlastne svoju tvorbu tak začal triediť do týchto troch častí. V prípade, ak mala také antropocentrické dimenzie, tak ju zaraďoval, a takéto veľmi telesné, biologické a tak ďalej, zaraďovali ju do biológie. Ak sa týkala už nejakej kozmickej mierky, tak potom to bola kozmologická línia tvorby, modrá farba. A pokiaľ išlo o nejaké prekračovanie už spirituálnych medzí, tak vlastne to bola riešenie ontológie a biela farba. Sú aj teda jeho pomenovania, biológia, kozmológia, ontológia a tieto tri základné, ako táto trikolora, červená, modrá, biela. A to vlastne už začal používať túto triádu aj už koncom 60. rokov a vlastne dá sa povedať, že v tých 60. rokoch tá jeho tvorba bola napojená na dobovú kultúru a v 70. rokoch sa začala voči nej akoby úplne vymedzovať v nejakom autonómnom poli. A tu je známy, to len veľmi stručne uvediem, známy jeden z najslávnejších projektov, koncept, na ktorom sa spolupodielal, koncept bieleho priestoru v bielom priestore. Ten je datovaný od roku 73 po rok 82 vlastne po jeho emigráciu a pôvodne ho realizoval v rámci kolektívneho autorského subjektu a spolu s Milošom Lakým a Jánom Zavarským, ktorí teda už nežijú takisto, a tomu predchádzala aj spolupráca v rámci projektov, ktoré prepájali umenie a vedu. Boli to projekty ako Čas 1, Čas 2 z roku 73, Vesmírne posolstva, a tieto projekty vznikali aj v kolektíve ďalších autorov ako Rudolf Sikora a tak ďalej. A Tomáš Strauss v prípade tých posolstiev a tak ďalej. A vlastne tieto projekty boli vlastne inšpirované, respektíve tie vesmírne posolstvá. Boli zase tým, že v akej dobe je to zasadené, boli inšpirované rozvojom programu vesmírnych sond Voyager a globálnou diskusiou o vlastne intergalaktickej komunikácii a vlastne vôbec repetitívnych opakujúcich sa štruktúrach tzv. Active messagingu, ktorý sa vtedy bol takou veľkou témou v nejakom verejnom diskurze na západe zvlášť, a na tento typ, povedzme, takého akože mužského, veľmi racionálneho uvažovania, ktoré bolo inšpirované vedeckou koncepciou objektivity, postavenej vlastne na kvantitatívnej analýze, systematizácii a zovšeobecňovaní tých faktov o svete, vyabstrahovaných ako faktov už vyabstrahovaných z tej perspektívy jednotlivca subjektívnej. Nadviazal práve aj tento biely priestor a tie diela, ktoré v rámci neho vznikali. A pre poňatie tých diel vlastne bola nepochybne vplyvná monochromatická redukovaná malba, či už Kazimíra Báleviča, a v tom čase boli jeho Málevičové teoretické texty na novo zverejnené, bol znovu objavený v tom čase, alebo Iva Kleina, ktorého práca bola zase známa v tom československom alebo špecificky slovenskom prostredí cez kontakty, ja neviem, s novými realistami, cez Alexa Mináčika a tak ďalej. A podobne ako ten Hapsod, ktorý som spomenula na začiatku, aj vlastne, ktorý takisto bol pôvodne kolektívny projekt, aj tento biely priestor sa vlastne stali pre Filka životným projektom a postupne oba zahrnul do vlastného systému, ktorom akože ich celoživotne vlastne rozpracovával v nových významoch, ako také hovorí sa o avantgardnej idee fix, ako fixnej idei, že obsedantne 10 ročia nejaký umelec rozpracováva, nejakú ako jednu vec, a jeden koncept, podobne a tak. A
tento biely priestor rozvíjal napríklad, mal svoj vývoj samozrejme od nejakej počiatočnej materializácie, čo bolo to ešte tá kolektívna spolupráca až po 70. rokoch, až po také ako, znovu sa k nemu potom vrátil v 90. rokoch a také akože opätovnej vlastne sublimácie a mal tam viacero výstav okolo toho. Posledné k tomu bol napríklad jeho predstavenie na Benátskom bienále v roku 2005 aj spolu teda s Jánom Mančuškom a Borisom Ondrejčkom, kde takisto sa vlastne venoval ešte tomu ako tejto téme vlastne bieleho priestoru už cez tie transformácie všemožné, ktorými 10 ročia prešiel. A čo sa jeho systému týka, tak vlastne vôbec toho modelu ako sveta, času a tak stanovil si taký ako nulový bod, veľký tresk a používal aj ten anglický výraz Big Bang ako taký medzník pre to, čo je historické a to, čo je ahistorické. A vlastne začal vlastne budovať celú takú imaginatívnu filozofiu, ktorej sa nebudem teraz ako venovať, len pre predstavu, že čo všetko vlastne to dielo môže byť. A tá sa vlastne utvárala v takej dichotomickej súsťažnosti na jednej strane tej nereferenčnej, k ničomu neodkazujúcej sa spirituality, čo reprezentoval ten biely priestor, a tej všednej materiality, čo bol ten hapsoc. Čiže medzi pohľadom vlastne na ten viditeľný svet a jeho súčasne jeho zmyslové prežívanie, ktoré práve to zmyslové prežívanie často stvárňoval napríklad maskulinizovaním rodovej identity. A v tomto zmysle, ako to uvádza Carol Duncan, taký ďalší známy text z roku 1989, The Mamas Hot Mamas je názov textu, a sa vlastne u moderných umelcov, teraz budem ju citovať, hľadanie duchovnej transcendencie na jednej strane a obsesia sexualizovaným ženským telom na strane druhej dajú skôr považovať za časti väčšieho psychologicky integrovaného celku, než za nesúvisiace či protirečivé zložky. Svoje poňatie sveta, rodiaceho sa zo stredu pozemsky biologického s imateriálnom vyšších sfér, sa tak rozvíjal v kultúrnej tradícii dualizmu. A vo svojich neskorých manuskriptoch o svojom diele zo 60. a 70. rokov hovoril o tej tvorbe z toho obdobia 60. 70. hovoril ako o konštituovanej tvorbe a o neskoršom jej pokračovaní v 80. 90. ako o kreativite. Čím vlastne ako keby zo svojho pohľadu vysvetľoval ten prechod z také ako veľmi diskurzívnej praxe do v podstate veľmi outsiderskej v neskoršom období. No a to obdobie začína tou jeho emigráciou v roku 81 z toho socialistického Československa do západného Nemecka, kde žil spočiatku v Düsseldorfe a podľa vlastne svedectiev jeho súčasníkov bol impulzom teda k tej emigrácii najmä teda neustále sa zhoršujúce podmienky v tej výstavnej prezentácie v Československej socialistickej republike vtedy, kde bol v 72. roku vylúčený zo zväzu slovenských výtvarných umelcov a vôbec teda z tej oficiálnej scény, ako som spomínala, a vlastne zostali takou relatívne slobodnejšou sférou tie monumentálne realizácie. Tu bolo takéto percento, ktoré sa dedikovalo vlastne pre výtvarné diela v architektúre a teda preto takto vo veľkom vznikali v tých časoch a tomu sa teda tiež čiastkovo venoval a vlastne tú jeho situáciu zhoršil práve ten kritický komentár v tom roku 68, ako som spomínala, to dielo na katedrála na výstave Danubius a dokonca Fedor Blaščák, ktorý preskúmaval toto obdobie zrejme kvôli udržaniu pasu, podpísal aj zrejme spoluprácu so štátnou bezpečnosťou, bol vedený medzi rokmi 73 až 5 na zozname spolupracovníkom, ale vlastne podľa vlastne Blaščáka a aj ďalších svedectiev to neviedlo k skutočne nejakej aktívnej spolupráci. A po svojom odchode do Nemecka hneď vlastne vystavoval na prestížnej dokumente, 7. dokumente v Kasseli v roku 1982 a tu vystavil vlastne spolu s veľkoformátovými malbami aj otlačky pneumatík, to sa volalo Das Leben, ktorými vlastne nadviazal na také tie valčekové malby, o ktorých som tam bližšie nehovorila, z toho bieleho priestoru. A takisto tu vystavil na bielo pomalované auto Škoda, v ktorom utiekol z krajiny. A názov toho diela je tá značka, SPZ, a
a k bielemu priestoru vlastne tu odkazoval, aj tam vlastne vidno vľavo, aj pôvodným fragmentom z toho bieleho priestoru pôvodného, prvotného, ktorý sa potom teda vyvíjal a zakomponoval ho do celkovej tej priestorovej inštalácie, ktorú nazval Liebe zur Ontologie, láska k ontológii. A o nej vlastne sa dá uvažovať o takom ako zániku vlastne toho pôvodného bieleho priestoru v nejakej ako normatívnej rovine. A v závere vlastne toho roku 82 potom odišiel do New Yorku, tam je veľa rôznych správ, bol v styku s celebritami ako Andy Warhol, Kate Haring a tak ďalej. A vlastne traduje sa popri všetkom ostatnom, že v tom New Yorku pracoval ako maliar natierač, že teda kariérne tam neurobil nejaký tá prielom a vlastne starala sa oňho vlastne tá komunita tých československých emigrantov, ktorí ho vlastne solidárne zamestnávali na rôzne pomocné práce, ako zberateľka Meda Mládková, čo relatívne nedávno zomrela a tak ďalej a ďalší. A vlastne súčasne na základe jeho pozostalosti takisto získal niekoľko štipendií pomerne prestížnych v tom čase v USA a tak ďalej, takže nejak tam ako takto fungoval a súčasne podľa viacerých teda tých svedectiev vlastne je fakt, že sa ako keby nedokázal podieľať na tom komerčnom galerijnom systéme a sú rôzne ako príbehy, ako mu sprostredkovali kontakt s takou galériou, s onakou a tak ďalej a s nikým sa nevedel dohodnúť a prípadne sa až pohádal a tak ďalej a vlastne zdá sa, že ale pôvodne práve s týmto počítal, že prerazí cez ten galerijný systém a bude ako mať nejakú ako existenciu veľmi dobre zabezpečenú, čo sa teda nestalo a v zápätí vlastne v tom období tej tranzície tých 90. rokov takéto rozčarovanie veľmi podobné, čo on už zažil teda 10 ročie predtým, zažili aj vlastne rozčarovanie vôbec z toho, že tá prevádzka zrazu má byť orientovaná na profit, zažili aj ďalší mnohí východoeurópski umelci a v tej ére toho štátneho socializmu predsa len, ak mali vlastne akademické vzdelanie a aspoň do istej miery si mohli užívať nejaké sociálne výhody, ktoré súviseli vlastne s tým, že bol štátom podporovaný status umelca v slobodnom povolaní, aj keď tí ľudia mohli byť súčasťou vlastne kontrakultúry. A vlastne aj vlastne v rôznych rozhovoroch, v takom interviu, kde vlastne bol opýtaný Filko, prečo sa z tej Ameriky vrátil v tom 90. roku naspäť na Slovensko. A hovoril o tom, že bol sklamaný trhovým hospodárstvom a tak ďalej a že vlastne, a citujem, hovoril, odišiel som odtiaľto z komunizmu a vymenil materializmus, teda marxistický, za trhový materializmus, pragmatizmus. Takže každopádne v celej tej svojej práce vyjadroval taký ako nesúhlas s takými nadstavbovými konceptami. V rôznych svojich aj text artoch písal ako rôzne. A v podstate dá sa povedať, že patrí vlastne k tej československej generácii, v ktorej sa, ako to zhrnula historička Kristýna Andelová napríklad, aj v podstate taká tá potenciálne ľavicová kritika režimu zväčša rozpúšťala v takých veľmi predpolitických alebo univerzálnych rámcovaniach politických otázok, prípadne v ľudskoprávnych témach. Čiže ešte aj v tých 90. rokoch a aj neskôr sa vlastne a dodnes sa vlastne v tejto tradícii sa časť spoločnosti a táto generácia upiera k také ako nepolitickej predstave občianskej spoločnosti, ako keby to existovalo, čo asi nie. A vlastne takto veľmi neartikulovaný spôsob kritického uvažovania potom vyústil práve v tom akože neoliberálnom ideologickom brainwashingu 90. rokov do úplnej straty vlastne nástrojov kritiky toho nastupujúceho kapitalizmu, ktorý sem prišiel a v tom vlastne bývalom socialistickom bloku bola tá ľavicová triedna kritika definitívne delegitimizovaná tým, že si ju po 10 ročia monopolizoval reálny socializmus a po tom roku 1989 v podstate dodnes sa už objavovala slovami Jacques Derrida, má na to taký výraz, len na úrovni hauntológie, že vlastne niečo hauntuje, v ktorej sa vlastne tie marxistické idei vracali do toho bývalého východného bloku už len v podobe akoby nejakých duchov. A
Ešte v rýchlosti zhrniem tie 80. 90. roky, tam vlastne v tom americkom období sa venoval, to je teda New York, sa venoval najmä neoexpresívnej malbe, robil také asamblážové inštalácie, veľkoformátové obrazové zostavy, často používal také letristické transkripcie, ako vlastne aj tu vidíte, a veľmi typicky pracoval napríklad s variáciou jeho svojho mena Filko, alebo akronym AIDS používal a ako vlastne taký atribút tých newyorských kultúrnych vojen. A v napojení vlastne na tie oltáre, o ktorých som začala hovoriť na začiatku, zo 60. rokov, tie oltáre a vôbec ako tento typ predstav interpretoval, alebo takto tie kultúrne vojny interpretoval tak ako leviatanovsky, ako taký dance macabre, čiže takej novej civilizačnej krízy. A to je nejaké obdobie, do ktorého my sa teraz akoby nejak cyklicky vraciame, že niečo podobné akoby znova sa deje, možno blízke práve tomuto obdobiu 80., 90. alebo prelomu potom do 90. rokov. A ten Filko sa s tým vysporiadaval tak, že viedol taký ako rozporný dialog, začal viesť rozporný dialog altruizmu s egoizmom, to sú aj jeho výrazy, s ktorými pracoval, altruizmus, egoizmus, ktorý bol neustále v tej jeho práci aj na základe toho pozadia, pochádzal z dediny Veľká Hradná pri Trenčíne a tak ďalej, vlastne ovplyvňovaný takou ako kresťanskou doktrínou tých ako zhora daných cností. A to vlastne pripomína aj taký súčasný revival postexpresionistickej malby, ktoré zase v tých súčasných kultúrnych vojnách a nerovnostiach už z postkolonializmu ako takej doby, takej desivej budúcnosti, že vlastne globálne, nielen u nás, ale koliduje s takými ako novovznikajúcimi neliberálnymi modernitami, ako zažívame už aj na Slovensku. Ale vlastne, keďže ten aktuálny novokonzervativizmus je bez vízie a obracia stále vlastne svoju pozornosť do minulosti, k tomu tradičnému, akože zdanlivo pôvodnému, takzvané prirodzenému. Hej? Že je to takýto mentálny obrad. A v tomto období, teda v tých 80. rokoch, sa venoval figurálnej malbe a opäť zase bol v takej konfliktnej pozícii ku konvenčnej morálke a vytváral napríklad také animálne frontálne výjavy matrón bez bližšej identity a žien grafickým spôsobom redukovaných na anatomické obrazce materníc alebo vagín, aj vo verzii vagina dentata, zubatej vagíny. Zobrazoval ale aj figúry oplzlých mužov, imaginovaných tými postavami, aj z dejiny umenia poznáte, mytologického pána alebo tých ako požívačných barokových starcov. A viaceré z týchto motívov boli každopádne zjavením takých ako nebezpečne vyzerajúcich bytostí a potenciálne požierajúcich alebo kastrujúcich a s pornografickými črtami, ktoré zase ale Filko konštruoval patriarchálne, viac menej v tej umeleckej tradícii Medus Gorgon, čiže žien ako takých krvilačných a príjmajúcich matrifokálnych bohyň matiek, monštruóznych na jednej strane, ale zároveň aj takých ako burleskných, eroticky sebaexponovaných, ale možno aj dievčenských. A vlastne žien, aké sa vlastne objavujú v tých ako práve v dielach, nielen v jeho diele, aj v dielach iných modernistických umelcov, ktoré práve veľmi systematicky tematizovala feministická kultúra. Je taký známy text od Susan Bowers, Medusa and the Female Gaze z roku 1990. A doboví kritici, ako Tomáš Strauss, ktorý bol tiež emigrant a v tých začiatkoch v tom Nemecku bol s Filkom spojení a aj teda mu pomáhal. A on a ďalší sa zhodovali v tom, že v tom období Filko absorboval vlastne transavangardné kultúrne trendy dobové, po tom odchode do Nemecka inšpiroval sa podľa neho nemeckými Neue Wilde a išlo súčasne aj o taký ale sebahistorizujúci návrat k vlastným vlastne postinformelovým a asamblážovaným počiatkom zo 60. rokov, o ktorých som hovorila predtým, ako to obydlie. A vlastne na troskách toho bieleho priestoru sa začal vlastne Filko intenzívnejšie venovať priebežne neustále prítomnej retrospekcii, začal fenomenalizovať vybrané historické skúsenosti sveta,
začal používať, vracal sa k slovanským symbolom, hľadať si slovanské symboly, ktoré sa viažu na prehistóriu Slovenska. Medzi iným veľmi typický motív paleolitickej moravianskej Venuše. A to sa vlastne o tom aj teda rozprával, že sa stala vlastne jednou z takých jeho relikví už v tom období v Amerike a je to teda ženské torzo z mamutieho klas z obdobia, uvádza sa rôzne, ale napríklad 22 800 pred našim letopočtom, ktoré bolo, to sa tiež rôzni tá informácia, ale zrejme v roku 1930, čo sa udáva najčastejšie, vyorané na poli v kraji práve to Filkovho rodiska v Moravanoch nad Váhom. A je to teda bezhlavá plastika, ktorá nemôže nikoho ohroziť vlastnou erotickou silou a zase sa mohla začali ju používať, takže ju zaradil do takej svojej univerzálnej triády, ktorú vytvoril žena Šeherezáda Venuša, ktorým vyjadroval vlastne tie nejaké typy žien, si predstavoval, že len tieto sú základné. A vlastne to genderovo determinované poňatie ženského princípu asocioval Filko s bazálnymi farbami, zase s tou červenou, žltou a oranžovou. A vlastne v duchu biologického esencializmu nimi reprezentoval biologickú bázu a erotiku a hoci sa vplyvom newyorského pobytu v 80. rokoch posunul smerom k väčšej rozmanitosti reprezentácií, nešlo skutočne nejaký deesencializovaný queer. A každopádne od tých ako nekonkrétnych sexualizovaných modeliek, o ktorých som hovorila na začiatku z populárnych časopisov zo 60. rokov, taká tá žena alebo biológia, respektíve biológia v jeho poňatí, prešiel do už takej nenormatívnejšej, surovejšej pozície. To vlastne, tieto diela. A napríklad zobrazoval hermafroditné telo, ktoré stále, hoci nebolo asexualizované, ani transrodové alebo crossgendrovo konštruované, zostávalo viac menej ukotvené v tom ako dominantnom režime heteropatriarchálnej reprezentácie, ako obraz vlastne filtrovaný mužskými fantáziami o takých ako prítulných lesbičkách a stelesneniach takých tých ako kinky dominatrix. A nakoniec vlastne takéto predstavy, a často i dodnes v imaginácii mnohých, bežne rámcovali všetky druhy inakosti a reprezentácie ako nenormatívneho rodu. A momenty eventuálneho prekročenia singularity sa vo Filkovej práci objavovali pri stvárnení ženských postav inšpirovaných mytologickými bytostiami, ktoré sú definované voči mužom ako Amazonky alebo Sfinga a vlastne ktoré boli nakoniec pokorené a zabité ako hydra a chiméra, ale keďže sú kombináciami už viacerých strašidelných zvierat, nemajú viac už takúto singularitu. A jeho sexuálne imaginované ženy zostávali ale stále teda mytizované, zasadené do špekulatívnej univerzalistickej kozmologickej perspektívy. Tá Šeherezáda alternovala kozmológiu a nakoniec vlastne cez prechodný stupeň Filkovej 4. dimenzie, keďže to je ďalšie triedenie jeho tvorby, cez predstavu neindividualizovaného subjektu dominantnej a ohrozujúcej samice Šeherezády, ktorá sa objavuje v tom teda práve americkom období, i tak nakoniec ústili do plodivých nekonečných síl, nekonečných bytostí, archetypálnych, matriarchálnych figúr, ako zrazu Venuša, ktorá má zosobňovať metafyziku. A mnohé Filkové zobrazenia ženských tiel si tak zachovávali svoje významy v akomsi stelesnení takých ako nadľudských abstraktných konceptov, napríklad Matka Matiek ako etalon plodnosti, Socha slobody ako etalon spravodlivosti a sú začlenené už do takého akoby vyššieho nadpozemského systému a ich telesný element akoby už teda presahuje také abstraktné pojmy a zároveň ale zostávajú nepochopiteľné, ako sú to také zhluky tieňov žien, neskutočné ženy, len znaky, ktoré sa ako stále nejak násobia. Často typicky pracoval z multiple a ako je vlastne, hoci je teda v mnohých tých Filkových dielach divák vlastne obklopený ženou, nie sa ako dotknúť, ani vedieť po nej túžiť, je len tieňom seba, akoby teda tieňom skutočnej sexuality. Táto igelitka vpravo, kde je napísané egoistka, feministka Beatka, je vlastne, Beatka bola jeho manželka, ktorú si v tom období, to sú také rané 90. roky, zobral.
a Zdroj bola taká ako štátna firma potravinová. Zdroj a Jednota boli také dva monopoly v období štátneho socializmu. A to teda ešte uzavriem, že v tých 90. rokoch vlastne prekonával takú ako rigiditu univerzálnej platnosti binárnych opozícií a také stabilné identity, čo naviac nakoniec teda vyústilo do postmodernej predstavy postgendrového kyborga, ktorý v sebe tak ako new ageisticky komponoval aj akúsi pamäť starých tiel, kyborg, ktorý už teda nie je len človekom, je viac než len človekom, nie je len strojom, je viac než strojom a je hybridom stroja a organizmu, zdanlivo prekonaním vlastne tej dialektiky materializmu a idealizmu a ako to vlastne v začiatkoch posthumanistického diskurzu formulovala Donna Haraway vo svojom Cyborg Manifesto z roku 1985. Kyborg, ktorý už nie je štrukturovaný polaritou verejného a súkromného, definuje technologickú polis založenú čiastočne na revolúcii sociálnych vzťahov v oikos, domácnosti. Príroda a kultúra sú na novo prepracované, jedno už nemôže byť zdrojom privlastnenia druhým alebo začlenenia do druhého, to je citát. A vtedy sa Filko, i keď len akoby na úrovni takého ako povedzme ľudového liečiteľstva, súčasne zaoberal aj teóriou čakier a predkladal ju ako takú svoju vnútornú mystiku povedzme a potom ako keď sa, podobne teda ako keď sa v tých 60. rokoch zasadený do tej perspektívy sveta ako biologického a technického kontinua, zaujímal súčasne o technologický progres aj o vlastne takú každodennú banálnosť domácnosti. Napríklad Filkové počítačové grafiky z 90. a prelomu vlastne 0. rokov sa javia byť poučené takými rannými experimentami s počítačom generovanými snímkami CGI, Computer Generated Imagery z 80. rokov, ako bol napríklad Kultový trón z 82. roku a podobne. A toto sa týka vlastne série napríklad teda takých ako nebinárnych kyborgovsko-animálnych brikoláží Moravianskej Venuše z 90. rokov, ktorú on anotoval ako feminizmus SF, čiže v rámci slovnej hry feminizmus SF, čiže ako keby vo význame ženy pochádzajúcej z muža Stana Filka, takže biblické Evy, nie Lilith, hej. Alebo napríklad mal také animácie tunela, ktorý bol popisovaný v zážitkoch z klinickej smrti, o ktoré sa tiež Filko zaujímal, sám teda tvrdil, že takéto zážitky mal a veľmi významne s nimi pracoval v rámci svojej tvorby a s tým má súvis aj to, že v tých tranzitných 90. rokoch bola na Slovensku vlastne záplava ezotericky ladenej tzv. Self-help literatúry a zvlášť populárna bola napríklad kniha Život po živote od Raymonda Moodyho a vlastne celá tá knižná produkcia v tej dobe sa vo všeobecnosti zameriavala na akési nové nastavenie mysle do novej éry, ktoré je potrebné a vlastne tá dobová mystika z veľkej miery sa zaoberala najmä tým, ako zarobiť peniaze. Tu vlastne asi to už ukončím teda, potom je tam vlastne ďalšia fáza, kde on pracoval vlastne rekonštruoval na novo svoju identitu, viacero diel týkajúcich sa toho a vytvoril taký nový koncept, s ktorým pre tú emigráciu nepracoval a vlastne súviselo to aj s tými klinickými smrťami, s fázami jeho tvorby a tak ďalej. Všetko so všetkým tam bolo prepojené a potom vlastne návrate na Slovensku vstrebal teda aj tie nacionalistické naratívy vlastne identitárnej politiky, ako je vidno tam na tom Botticelliho obrázku a vlastne ktorá vlastne v tých 90. rokoch popri politike pamäti vlastne dominovala tá identitárna politika dominovala v tých kultúrne konzervatívnych postkomunistických krajinách a vlastne začal robiť vlastne konceptuálne triedenie svojej tvorby podľa tej farebnej triáde, ale pripodoboval ho už československej trikolóre, neskôr k slovenskej zástave, rôzne ako odkazy na rôznu slovanskú symboliku a tak ďalej. A významná vec
ešte v jeho tvorbe a taký aj základný taký interpretačný kľúč je celý ako psychofilozofický systém, ktorý vymyslel, ktorý triedil horizontálne a vertikálne na dimenzie farby a podľa neho vlastne mal usporiadaný aj svoj ateliér a to potom je vlastne celé na ďalšiu ešte prednášku podľa vlastne farebných sektorov a toto sú zábery z ateliéru na Snežienkovej ulici pod Kamzíkom v Bratislave, kde tie diela vlastne boli skladované v takých ako časových vrstvách od v podstate ešte z toho predmigračného obdobia od 60. rokov. Bola záhradná chatka, ktorá expandovala postupne do priestoru aj smerom hore, aj na každú stranu a vlastne začal budovať v posledných rokoch v mieste vlastne v svojom rodisku, odkiaľ pochádzali starí rodičia, nový ateliér vo Veľkej Hradnej. A toto sú teda plány, ktorý nedokončil a vlastne nakoniec a budoval ho teda podľa toho svojho systému a vlastne stal sa takým ako vlastne nerealizovaným prospekt artom, kde už tie veci už sú dneska odtiaľ preč vypratané, takže ďakujem krásne, že ste vydržali. A neviem, ak máte prípadne nejakú otázku, kľudne, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, že máte nejaké bližšie informácie o tom jeho rodinnom zázemí alebo nejaké proste, ja neviem, tragické udalosti, čo sa stalo, alebo vzťahu k ženám, alebo niečo viac osobný. Nie, takto. Čo mu tie diela proste pokazujú? Ale to je len taký selektívny pohľad, že ja som si teraz len vytiahla niečo, že kľudne by sa tá prednáška dala urobiť úplne inú predstavu, že úplne iný typ fríka by z toho bol ako keby. Čiže toto je niečo, v čom on nebol netypický. Skôr by som povedala, že ako som sa snažila vlastne aj o tom vlastne hovoriť, že sa to vyvíjalo, že on sa snažil podľa mňa vymaniť z toho esencialistického pohľadu, ale to bol každý v tej dobe takto na tom. To bolo proste, to nebolo niečo výnimočné. A naopak vlastne už po tej jeho emigrácii a tak ďalej, že on sa snažil ako keby hľadať iné polohy a tak ďalej, ale to jeho pozadie v podstate nebolo možno nejak špecifické, aspoň v tom zmysle to pochádzal teda z tej dediny, čiže také rurálne prostredie a vlastne bol veľmi naviazaný na starých rodičov, zvlášť toho starého otca, a ktorý pestoval včely a tak ďalej. Potom vlastne aj vlastne ten ateliér, keď si budoval okolo tomu domu starých rodičov, skupoval pozemky od ostatných susedov. Jeden jeho sused mal dom a iba taký ako trojúholníček, že už všetko tu skupené a tam plánoval obrovské haly postaviť a tam vlastne aj tie diela vystaviť a vo farebnom triedení a tak ďalej. Ale vlastne to sa neuskutočnilo, tie diela sa tam ako nanosili, časť sa aj zničila, znila alebo hocičo, ale má jednu sestru, že to asi dobovo není to zvlášť výnimočné, bol akože talentovaný umelec, takže už vlastne bol školený v tých 50. rokoch, chodil na Vysokú školu výtvarných umení, mal práve také mal takéto akademické vzdelanie, v tých časoch sa bazírovalo na tej extrémnej remeselnej zručnosti, že táto generácia, napríklad maliarov, on vedel malovať úžasne a vlastne celý život sa usiloval o akože unlearning a desky, že úplne, že sa stal z neho ten prejav, vlastne začal vyzerať ako taký artbrutový prejav, ale vlastne úplne nebol, lebo vidno, že on to mal úplne všetko vypočítané a mal teda veľké porozumenie tomu. Takže a vlastne tá jeho trajektória, že on v tých 60. rokoch naozaj bol obrovská hviezda a naozaj proste to vyzeralo, že má neuveriteľnú medzinárodnú kariéru pred sebou, vystával kade tade a vlastne tie 70. roky už priniesli ako naozaj taký úplnú zmenu všetkého a snažil sa to sem prsteň rozpadol, zaujímavé. No a potom malo to tie rôzne obraty ďalšie ešte, že vlastne život mal zaujímavý a mal vlastne manželku pred emigráciou ešte s ktorou potom aj syna, ktorý vlastne sa stal dedičom tej pozostalosti a ktorého vlastne nevidel od mladého veku až potom v tom roku 1990 po vlastne páde železnej opony. Takže on ho vlastne asi nepoznal celé detstvo, iba teda z rozprávania, nie osobne a s tou ženou sa rozviedol, mal teda túto ďalšiu manželku, ktorá ho aj vlastne doopatrovala, chce povedať.
Ale vlastne asi v podstate bežné slovenské prostredie, katolická rodina, že nebolo to, není tam nič také ako obskúrne. No on potom si ako takú legendu o svojom živote vytváral, že zažil 2 klinické smrte pri páde z rebríka, pri pasení kráv z lomu, hej, v týchto, ako v takých v roku 45 a 52 myslím, a takisto vlastne do tej legendy, čo vlastne on aj v tých dielach potom tematizoval, tie jeho transformácie, Filko aj transformácie toho mena. Tam vlastne on o sebe tvrdil, že sa rodil 3 dní, 13., 14., 15. júna, lebo jeden deň sa narodil, potom údajne mal transfúziu krvi, alebo čo on o tom rozprával, akože by menili celú krv v tele. A až ten 3. deň potom mu oficiálne zapísali do občianskeho, toho 15., takže sa rodilo 13, 14, 15, takže tvrdil, že nie je Gemini ako blíženci, ale Trimini a tak ďalej. Že vytvoril si celú takúto ako legendu a potom a to zapracoval všetko toto, všetky milión ako bohatý vlastne repertoár tých elementov do celého svojho toho psychofilozofického systému. Toto bol nesmierne produktívny, že ako to vlastne aj v tom ateliéri tam vidno, že šialené množstvo, obrovské množstvo diel, že on neustále tvoril naozaj, že neuveriteľné a robil aj tie multiples. Čiže a dokonca tak, že to neboli nejaké edície, kde uzavreté, že sa vie, že to je 1 z 10 a tak ďalej, že vlastne sa aj nevie, koľko tých diel z jedného, hej, že možno urobiť 10, možno toľko. Takže bol veľmi špecifický, asi neurodivergentný, že ako nebol úplne tak, akože taký normatívny z hľadiska určite myslenia, že mal veľmi také, som ho poznala osobne a vlastne mal taký nejaká neurodivergencia asi. Aj obsesia, aj rôzne také ako špecifické prejavy, ktoré mu umožnili takto proste takéto dielo vytvoriť a tak sa ako zaoberať tými vecami. Dobre, ďakujem. Pohode. Neviem, či ešte niečo prípadne? Ono je zaujímavé, že keď si vytváral ten svoj vlastný systém, že vychádzal, respektíve sa inšpiroval tými čakrami, nie je to zvláštne, nie je to limitujúce práve naopak, ale mne nepríde práve, že takýto, on tak rád zveličuje, alebo zveličoval, a preto práve to má ten svoj systém. Hej. No, to je zaujímavá otázka, či to nie je limitujúce. No, on to potom menil, že on začal vlastne tie 3 farby, potom 7, potom 9, potom 12, potom 20, potom už on ako ich zhusťoval, hej, že on vlastne to rozpracovával ďalej do podrobná, ale vlastne začal s tými čakrami, tam vlastne mohlo by sa predpokladať, že taký akože New Ageizmus, neviem čo, on napríklad alebo aj taký Deniken, alebo hociaká také špekulatívne literatúry, neviem čo tam v tej dobovej kultúre zase tých 90-tok, hej, že zohrali rolu, možno ešte taká ozvená 80-tok, že prečo sa tohto chopil a súčasne chcel podľa mňa aj tú svoju tradíciu, z ktorej vyšiel, takú tú judeokresťanskú, ktorou aj vlastne začal, že chcel to tak ako prestrihnúť, že urobiť z toho niečo podľa mňa neuchopiteľné, že to bola vlastne jeho práca s tými dielami, že skomplikovať to tak, že on vlastne mal celé dlhé roky povesť akože nerozklúčovateľného autora, že tam proste k nemu ľudia chodili a nerozumeli, lebo on aj rozprával takým jazykom, že Trimini, neviem čo, tak haluze, že to normálne bolo, že vyžadovalo to obrovskú trpezlivosť a že vlastne mal rôzne svoje také prejavy a nie len takéto, ale keď ako mal rozprávať o svojej tvorbe teda. Takže tak sa snažil sa tak akože komplikovať, ale súčasne vlastne aj to veľmi systematizoval, čiže je to, že vlastne pracoval s tými dielami, že napríklad snažil sa rozbíjať nejaké, že aby to nebol že závesný obraz klasický, ktorý takto závesíte, tak zrazu už ho pomaloval z každej strany. Ale aby to nebolo len takto, ale aby to išlo aj neviem skade a potom, a že vlastne tie diela, potom niektoré môžete sa zaoberať, ako ich vôbec zavesiť, alebo ako to akože bolo mienené, ale vlastne on tam, že keď to akože rozkryjete a ten systém on ho má popísaný rôzne, takže on ako keby z jeho pohľadu vytvoril takú inštruktáž pre ostatných, no ale a tým celým vlastne komplikovaním všetkého z toho
no z toho vlastne urobil niečo, čo je tak akože intelektuálne aj esteticky akože fascinujúce pre mnohých, že no, takže tak.